Kubo, máme za sebou první zápas s Bešiktašem, nakonec domácím prostředím porážka 0-1. Poprosím tě o tvůj pohled na zápas. Tak samozrejme na to sa mrzím, keďže ten zápas nevyšiel výsledkovo podľa našich predstav, ale možno ten výsledok neodrazuje to dianie na ihrisku, v ktoré myslím si, že za ten výkon sa nemusíme hanbiť a myslím si, že mali sme vo veľa pasážach herne aj navrch a mali sme tam príležitosti, ktoré sme bohužiaľ nedotiahli do toho gólového konca, čo nás mrzí, ale myslím si, že máme na čom stavať nielen do odvety, ale aj do toho nedeľnejšieho zápasu. Bylo vidět, že do toho utkání máte velkou motivaci, ty jsi tam v prvním poločase úžasně zabojoval o balón, když se zvrátil ve sprintu snad 70 metrů zpátky a pak si skvělým zákrokem zbavil soupeře míče, tak jsou tohle ty zápasy, které tomu člověku dají opravdu to, že prostě hraje snad na 120%? Tak samozrejme, myslím si, že od malička hráte ten futbal práve kvôli takýmto zápasom a tá motivácia sa asi nemusí hľadať veľmi a myslím si, že každý mal tú motiváciu na tom ihrisku zabojovať a ukázať sa v čo najväčšom svetle a ja som možno rád za ten tímový výkon, ale ako vravím, futbal sa hrá na výsledky a ten nám dneska nevyšiel, takže to nás môže mrzieť. Mrzí to opravdu hodně, protože těch šancí jste tam dneska měli poměrně dost. Soupeř nakonec z jedné své šance udeřil, tak jak těžko se teďka kouše ta porážka 0-1. Ako vravím, ťažko sa mi hľadajú slova, ale tie zápasy v Európe sú o tých detailoch a my sme mali tých šancí možno viacej a nedotiahli sme ich do konca. Super si vlastne vypracoval pár šancí a z jednej dokázal udeliť, takže to je tá sila možno tých európskych mužstiev, ale ako vravím, nemôžeme vešať hlavu, máme na čom stavať a myslím si, že máme kvalitu na to, aby sme zabojovali čo najlepší výsledok v odvete. Ještě se ptám na atmosféru ve Finnep Aréně, dneska znovu vyprodáno 9300 fanoušků, jaký to byl zážitek? Tak myslím, že nesklamali. Sme vďační za každého jedného, ktorý si našiel čas a cestu na ten štadión vytvorili krásnu kulisu. O to viac nás mrzí to, že sme im nedokázali dopriať to víťazstvo alebo ten najlepší možný výsledok, ale pevne verím, že si nájdu cestu aj do Istanbulu a spoločne zabojujeme o tú. Díky moc a ať se daří. Ďakujem.